I masz ten najlepszy strach. Z ciebie to jest tak, jeden pojebę strach, a między nami jest to tak. Ty masz ten zdrowotny strach, ty masz ten nad, ty masz nie wiem czego. Z ciebie to jest tak, ty masz najlepszy strach, łaska, tak to nie pojeb. Z ciebie mam život pred sebou, život pred sebou. S tebou mám dobrý plán, ako celý, celý život. Mám ťa naradšej, mám ťa naradšej. S tebou by som išiel, kam kde ty nie. Mám ťa, milujem ťa, ako moju lásku nikomu nedám. Mám ťa najradšej. Tak to pochop, ty si jediná láska, ktorú potrebuje. Ty máš najlepší strach, ktorý chceš mať. Ty chceš bojebány, skurvený som. Ale ty z teba nezavidím ti k tomu, aby si vedela. Viem, prečo si taká sprostá. Tak to znamená, ty si glúpa. Ty vieš, koho mám na mysli. Ty vieš, koho mám na mysli. S tebou má na lepší strach. Laura, aspoň so mňou zostan. S tebou budem najlepší pár. Mám ťa najradšej ako vlastnú sestru. S tebou to je tak, jeden pojeb vzťah, a medzi nami to je tak. S tebou to je tak, ty máš ten návsi zadok, ako myslíš, tak čau. Musím ísť aj vybetrať, lebo nezvládam to ako život. Mám ťa naradšej, s tebou mám naradšej ten vzťah. I to píči celý kokot, ešte sa dotkneš jej, tak uvidíš, ty pedofil kokotský, aby ťa pojebal pes. Ty chuj skaraný, aby ťa pojebal pes, jeblý pes ťa pojebe hneď, musím čo.